Viete, prečo to stojí? Čo máte za problém? Zastavila ma riadka dopravného inšpektorátu, dali mi zákaz ďalej ísť kvôli prekročenej rýchlosti. Ja som bol, som zaplatil aj daný zákaz. A, no, moment. Toto si budem nahrávať, že? Lebo mám na to právo. Ja mám právo vám nič povedať. Nie, jasne. Máte nejaký doklad o tom? Samozrejme, všetky doklady. Ten doklad mi nedali. Oni mi to dali podpísať, to si doklad. A teraz mi dali, že mi zobrali vodičky, to vám viem dokladať. No, jasne. Zarábajú, pekne mi spievajú, pracovali súbovali čo? No a je ten problém, že oni mi normálne dali zákaz ísť s týmto autom. Ja som musel ísť na obvodné oddelenie, teraz idem peši stade, že už môžem pokračovať, že oni proste prekročili právomoci. A teraz potrebujeme pozrieť, lebo iba teraz som prišiel, že je tu napísané, že mi zakazujú prísť ďalej. A vidíte tu, že nepovoľuje. Vidíte, nepovoľuje. A ja s týmto musím ísť zase na obvodné oddelenie. Oni povedali, že mám ísť s týmto autom, mi dali povolenie. Napriek tomu, že je toto napísané, ísť k ním a že oni vydajú povolenie, že môžem, lebo tá hliadka akože ma šikanuje. Doplne. Hej, takže vidíte, že nepovoľuje. Len kvôli prekročenej rýchlosti, ja som bol slušný tak ako ku vám, ale proste je tam debil, vytvorený. Dúfam, že si to nevidím, ja si nepamätám tváre, ale tak isté. No, tu máte meno. Ja podobám na debila, ale tak... Nie to myslím, ale takto, že... poviem vám takto. Vy ste nemal hotovosť za zaplatenie pokuty, áno, ste priestupca, za prekročenie rýchlosti ste bol riešený, áno, za paragraf 16 na obci, áno, dobre. Takže z toho dôvodu vám bol zatrzaný. Vodičský preukaz. Nie. Tam je, že hrubé porušenie, to 70, to mi čítal, že to je hrubé porušenie cestnej premávky. A tam bolo jedno z tých odsekov, že mi môže zakázať ďalšiu činnosť. Áno. Rýchlosť. Áno. Takže viete o tom, že aj vy, keď zaberáte, tak dáte pokutu a ide ďalej ten človek. Áno, je to závazné porušenie a závažné porušenie vám môže, áno. No a ja som to už riešil, takže môžem pokračovať. Vodičský preukaz, áno. Ale že musím ísť s ním, až to mám tak napísané, že aby mi to prepísali. Alebo vy to viete aj vy prepísať, vy ste dopravný inšpektor, nie? No, ale oni mi to môžu. S operačným dôsledníkom. Môžu. Jasne, kľudne, vybavte si to. Natoč to, natáč kamerou. Aj takto, aj moje auto, aj ich, tak pekne, tak prejde aj mňa. Biela revolúcia proste. Toto je revolúcia a toto riešime. Vidíte ľudia, priamy prenos. To je už buzerácia, to nie je revolúcia. Dajte ešte prosím ťa na mňa, nech mám. Toto je tlačovka. Tlačovka, priamo naživo sa vám hlási Peter Sijovský, hlavný oddeľ za to biele revolúcie. Teraz som chcel stihnúť moju revolúciu o 6:30 a zase ďalšia policajná hliadka ma tu akože rieši. Akože dobrý je tento človek asi, ale proste zase to riešia a nemôže sa pohnúť ďalej. Spíkol som, jedna hliadka to bola, buzerovali ma, prišla druhá hliadka, že mám preparkovať o 50 metrov ďalej. Teraz, keď som išiel na obvodné oddelenie a späť, že môžem pokračovať v jazde, tak tesne predtým, ako som prišiel k autu, prišla ďalšia hliadka, respektíve auto z dopravného inšpektorátu a zase si pýtala odo mňa ten papier a že mám čakať, že idú dať čo riešiť. Tak, ale zdržujú ma 4,5 hodiny. Neviem, či to vidno, skús to tak dať, aby to bolo vidno. Počkaj. No, bolo. Dole je... Áno. Takže 4,5 hodiny to tu už riešime a chcem ísť ďalej. Nemôžem, lebo ešte tu na hliadka dopravného inšpektorátu má riešiť. Dobre, je to, beží to? No, takže máme tu akože romantické. Dobre, vypni.